Možno sa pýtaš, čo vlastne robím a prečo tá vlna pod rukami pomaly mení tvar. Toto je suché plstenie. Technika, ktorá je tichá, jednoduchá a prekvapivo návyková. Stačí ovčia vlna a špeciálna plstiaca ihla. Najkrajšie na suchom plstení je, že tu neexistuje správne alebo nesprávne. Vrstvíš farby, tvary, jemné detaily, pomaly, vlastným tempom. Je to tvorenie, ktoré upokojuje a zároveň dáva radosť z niečoho hmatateľného, mäkkého a živého. A možno si teraz hovoríš, že by si to chcela aspoň raz vyskúšať. Vziať do ruky vlnu, ihlu a vytvoriť niečo len pre seba. Napíš mi do komentára, či by ťa suché plstenie lákalo vyskúšať. Možno práve z tohto vznikne niečo krásne.